Tak to mě málem zabilo. Nic moc už nevydržím. A na mladíka si můžu leda tak hrát. Rek na scénu, opakujeme. No jo, už jdu. Pánové, je čas sa k tomu postaviť čelem. Maxulen je výživový doplnok pre mužov s obsahom látok, ktoré majú vedecky preukázané účinky. Kúpte si Maxulen ešte dnes so zľavou 50% na maxulen.sk. A tak to je.